Potvrdiť, že Polícia Slovenskej republiky dnes pracuje iba s jednou verziou útoku, že páchateľ je k dnešnému dňu obvinený z úkladného trestného činu vraždy v štádiu pokusu, že pracujeme iba s jednou verziou, že išlo o politicky motivovaný akt. Oproti tomu včerajšku vám viem potvrdiť, že tie dôvody, prečo išlo o politicky motivovaný pokus úkladnej vraždy, sú, ako to povedal sám podozrivý, mediálne informácie, ktorými on disponoval, s ktorými pracoval, nakoľko sa intenzívne venoval politickému dianiu. A boli to informácie, ktoré ste vy v poslednej dobe prezentovali. To, ako ste ich prezentovali, na to myslím, že každý z vás má zrkadlo. Tie dôvody boli zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry, zastavenie vojenskej pomoci na Ukrajine, zásah do verejnoprávnej televízie a odvolanie predsedu súdnej rady. To boli všetky dôvody, ktoré podozrivý uviedol, dôvody, prečo nesúhlasí s politikou súčasnej vlády a prečo sa konal verejne, prečo sa rozhodol verejne takto konať a spáchať atentát na predsedu vlády, s ktorou on politicky nesúhlasí. Nebol to náhodný počin, ale bol to plánovaný počin, pretože mnohí z vás ste zaregistrovali, že o prípadný pokus sa jednalo už pri predchádzajúcej vláde, aj výjazdovej vláde v Trnavskom kraji. Nemôžem zatiaľ bohužiaľ konštatovať, že vyhrávame, alebo že prognoza je pozitívna, pretože rozsah zranení, ktoré boli spôsobené 4 strelnými ranami, je natoľko rozsiahlý, že odpoveď organizmu bude ešte veľmi náročná. Lekárom sa podarilo stabilizovať zdravotný stav, naďalej však nie je ešte mimo ohrozenia života, ale v najbližších hodinách vás budeme pravidelne informovať o tomto vývoji.